Čaute, vítajte u ďalšieho videa a v tomto videu vidíte nádherný bicykel. Čo môže byť lepšie ako to, že je najlepší? Nadpis Liberta. A čo sa týka zručnosti a dielov, čo diely nie sú vôbec drahé, stačí kúpiť nové, ako vidíte tu keď máte popraskané trošku, nestojí to skoro nič. A ešte aj keď kľúka to dotiahnete a žiadna vôľa nebude. No, ďalej tu máme dynamo, čo svieti svetlo cez to, ale keďže tu nemáme svetlo, maximálne nás to môže iba kopnúť. Máme tu aj dobrý diferenciál na tom bicykli, čiže kolesa sa točia, ako vidíte. A každopádne, že má tenké kolesa, môžete prejsť aj cez veľké množstvo snehu. Spievka. Trošku to začne aj šmykať, ale to není na zakrytý. Vôbec. Ako inak musí toto zvládnuť aj menší test terénu. Ideme na to. Samozrejme, toto všetko musí Liberta zvládnuť, keďže chce byť najlepší bicykel na svete. No, ďalej, keď si chcete trošku privyrobiť, alebo keď chcete zviesť kamaráta, máme tu šaragdu. No. Dobre, takže môžeme zviesť aj menší náklad, čo nerobí žiadne problémy. Alebo aj kamaráta. No. Po prípade si môžete zarobiť ako taxikár, čo nie je vôbec problém. Tu je ukažky. Občas to prešmykuje, no ale to si nevšimajte. Občas častejšie. Na Liberte máme jednu brzdu, čo je predná, no taká predná, no dá sa povedať bezlanka, už asi nefunkčná, ale najlepšie čo je, máme tu zadnú brzdu, to že potiahnete pedálom dozadu, čo je veľmi výhodné, môžete robiť triky, čo sa vám zachce, poškodíte tým len dynamo a inak nič asi, no dobre. Ďalej tu máme test šmíku. Ako vidíte, dá sa šmykanie bez toho, aby ste použili zadnú brzdu. Dobre, ďalej. Na riaditka si môžete pripevniť klaxony, diaľkové svetlá, stretávacie, obrysové, smerovky si môžete dať a spätné zrkadlá. To len pre bezpečnosť proti policajtom. Dobre, to by bolo asi pre tento diel všetko. Radi budeme až nám dať nejaký like, odber, prípadne nejaký dobrý komentár. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.